Ten Seconds hlásí hlavný rozhodca a je odštartované. 83 juniorov sa nám, ktorí musia absolvovať 5 krát na samom kraji štartového pola. Ten problém mal Martin Šmíkal. Bohužiaľ hneď na úvod, samozrejme zaplietol sa tu poľský pretekár, ktorý sa prešmykol po ľavej strane a začína. Takže pole sa nám naťahuje. Samozrejme, už nám prichádzajú pretekári prvýkrát okolo občerstvovacej zóny. Čerstvej majsterke ste. Zo Švajčiarska, ktorého máme na vet. A tu už ide velikánska skupina, obrovská. Zo štvorkou a z deviatkou Viktor Korecký, spomínaný včera už. Pelo. Lars Forsters a Jens Schurmans. Prvé kolo za 13 minút a 55 sekúnd. Takže 13.55 prvé kolo. A už tu máme v krásnom závere Belgičana Andriho Jensa Schurmansa. Takže 27 minút a 20 sekúnd. Je čas, za ktorý absolvoval dve kola belgický pretekár. Stále bol belgický pretekár Jens Schurmans. Už som spomínal, že vyhral svetový pohár v kategórii juniorov v Anglicku aj v nemeckom Offenburgu. Vždycky to bolo s polminútovým náskokom. Postavená veľmi prakticky, pretekári okolo jedného miesta prechádzajú dvakrát, takže tí občerstvovači môžu podať potrebné pitivo alebo iný materiál, nejaké gelové tyčinky dvakrát. Takže belgický pretekár skutočne nechodí na ten hrb, obchádza ho. Z tých, čo sme zo záberov videli, takto to robí ako jeden jediný. Takže pozrieme sa na čas. 41 minút a 1-2 sekundy v 5. pozícii. Viktor Korecký už má pri sebe nejaký. Votto z Talianska. A tu vidíme vedúceho pretekára. Tie šlapé voľ. Niektorí to urobili veľmi rozumným spôsobom, lebo ísť v rámci majstrovstiev Európy 10. Sondre Christiansena, za ním zo 72 je Lorenzo Samparisi a zo 60 Nor Fredrik Liland. S 15 už spomínaný Belgičan, ktorý spadol, Didier Batz. Z 94 prešiel Ben Zwiehoff. A zase objazd toho hrbu. Vycúval na 5. pozíciu. V podstate od polovičky prvého okruhu v čele.
Jens Schurmans, nový majster Európy v kategórii juniorov pre rok 2011 cross country. Gratulujeme belgickej výprave. Zlatá medaila pre Jensa Schurmansa. Jens Schurmans došiel do cieľa v čase 1 hodina 9 minút a 32 sekúnd. Preto ten odstup v úvodzovkách len 34 sekundový. Strieborná medaila, druhé miesto do Veľkej Británie, do Dohňan, aby z nich odišiel s bronzovou medailou na krku. Gratulujeme prvým trom Jensovi Schurmansovi. To sú pretekári, ktorých budeme vidieť zhruba za 20 minút, ktorá nám len potvrdzuje, že novým majstrom Európy v kategórii juniorov sa stal belgický pretekár Jens Schurmans. Druhé miesto v juniorskej kategórii obsadil Grant Ferguson, tretie miesto Francúz Maxime Urruty. At this moment, Jens Schurmans is more famous than Hercule Poirot. At 5 p.m. will start men's category under 23. Okay, you should put your medal into your mouth, you know? Jens, try it, if it's gold. Let's try it. Huh? Urruty, sa s vami lúčim takisto s tým, že na 10. mieste skončil slovenský reprezentant František Lamy a na 41. pozícii prišiel hodine.